Milí priatelia, suverénne najdrahšiu kampaň v tohtoročných prezidentských voľbách má Zuzana Čaputová, ktorá s pomocou tretích strán a s pomocou peňazí, ktoré do kampane vložil pán Mistrík, ktorý jej odozdal hlas, dosiahla sumu možno 1 000 000 eur. Lokálna pezinská aktivistka, ktorá asi rozbila prasiatko a dokázala zainvestovať do kampane takéto neuveriteľné peniaze. Pomáha určite ESET, pomáha určite Penta a pomáhajú ďalší. Ale na toho, na koho chcem upozorniť dnes, na toho by sme si mali špeciálne posvietiť. Pretože kľúčovou tvárou kampane Zuzany Čaputovej je jedna veľmi pochybná agentúra, ktorá sa nazýva Shaviv Strategy and Campaigns. Túto agentúru reprezentuje na Slovensku istý pán Michal Repa, ktorý celkom otvorene priznáva, že je hlavným strategickým mediálnym poradcom v kampani Zuzany Čaputovej. Ale ďaleko dôležitejšou osôbkou v tejto agentúre je jej zakladateľ a jej hlavný aktér, ktorý sa volá Áron Shaviv. A tento pán stál dokonca za zvolením izraelského premiéra Benjamina Netanyahua, ktorému robil kolosálnu mediálnu kampaň v Izraeli. Netanyahu je známy svojimi krajne pravicovými nacionalistickými postojmi. Ale čo je ešte zaujímavejšie? Pán Shaviv stál údajne za štátnym prevratom v Čiernej hore. Dodneska ho vyšetrujú čiernohorské orgány. A vraj pri tomto štátnom prevrate a pri pokuse o atentát na vtedajšieho čiernohorského predsedu vlády spolupracoval s bývalým agentom CIA, istým pánom Assadom. Písal o tom britský denník Guardian. Agentúra Shaviv pomáhala v mediálnej kampani aj krajne pravicovej rakúskej strane Slobodných. To je fantastické. Na Slovensku pomáhajú v mediálnej kampani progresívnym slniečkárom okolo Zuzany Čaputovej. Dokonca pomáhali aj primátorovi Valovi v Bratislave. A v Rakúsku pomáhajú krajným nacionalistom. No tí naši slniečkári sú ale principiálni. Ale viete, táto agentúra, Shavivová agentúra, má veľmi zaujímavú históriu aj na Slovensku. V minulosti výrazne pomáhala v mediálnych kampaniách politikom z KDH. A dokonca došlo k stretnutiu medzi pánom Áronom Shavivom a Danielom Lipšicom. Pán Shaviv o tom dokonca informuje v izraelskej tlači, keď hovorí, že ho obviňovali na Slovensku, že je izraelský agent. Pán Shaviv spolupracoval počas Radičovej vlády s ministerstvom dopravy, ktoré viedol Ján Figel. A dostával týmto kšefty od KDH. Predtým od KDH, dnes dostáva kšefty od progresívneho Slovenska. Úžasné. Skôr sa zamyslíme nad tým, ako je možné, že Zuzana Čaputová, ktorú ešte pred 3 mesiacmi nikto na Slovensku nepoznal, bola to lokálna ultraliberálna aktivistka, ktorá si žila svojím životom vďaka financiám z nadácie otvorenej spoločnosti a kto v akých ďalších amerických liberálnych mimovládok, odrazuje favoritkou slovenských prezidentských volieb. Je to len vďaka rekordne drahej a mimoriadne profesionálnej mediálnej kampani, ktorú mal na starosti pán Shaviv. A ide o neuveriteľne toxické spojenie, pretože pani Čaputová vďačí pánovi Áronovi Shavivovi za všetko. On ju vytvoril. A keď si predstavíte, že pani Čaputová by mohla byť prezidentkou Slovenskej republiky a zastrešuje ju takéto individuum, takýto človek, ktorý možno bol pri štátnom prevrate, ktorý podporoval krajných pravičiarov a dneska podporuje slniečkárov. Takýto človek stojí za Čaputovou. Ja osobne to považujem za ohrozenie národnej bezpečnosti. Podľa môjho názoru je to bezpečnostné riziko pre Slovenskú republiku.